slovenského slovníka divadelného jazyka si ozrejmíme pojem dramaturg. Dramaturg je dramaturg má v divadle za úlohu alebo aby sme boli aj rodovo korektní, dramaturgička, tak dramaturg a dramaturgička majú v divadle za úlohu áno, to bude presnejšie z iného konca. Dramaturgovia, tak to sú vlastne, viete čo, úplne polopate. Dramaturg je